nič nevidím. Ani ja. Vydržte ešte chvíľku. Vydržte. To čo je? Havuško, je náš? Havuško je váš, ale iba akhle lúzička bude chcieť. To naozaj? Vieš, mne sa zdalo, že si bola taká smutná z toho sťahovania, tak som mamičke navrhol, aby sme ti kúpili psíka. Ale nehovor. Ja som myslela, že sme ho adoptovali. Adoptovali, kúpili to jedno, nie? Len chcem, aby si tu bola šťastná. Ďakujem, tatínko, si najlepší. Ale psíček tu zostane iba vtedy, keď prestaneš vymýšľať také hlúposti, ako sú uteky z domu, jasné? Jasné, jasné. Dobre, tak sa s ním zoznám. Je to ona, Blžka. Som to povedala, ona. Tak sa s ňou zoznám, hovorím. Tešte sa, ale potichu, dobre? Lebo tatínko má ešte konferenčný hovor. Tak dobre, máme psíka. Ale aby ste si nemysleli, že to je len tak. Treba sa o ňu starať a bude to aj vaša povinnosť. Jasné! Jasné!